Takže čaute ľudia, vítajte pri novej sérii Let's Playe. Teraz to nebude ani Skyblock, ale bude to normálny Let's Play. Zdraví vás Ard a David. Takže čaute, uvidíte ako sa hraje Minecraft bez rôznych hackov, fly model a podobných vecí. Treba hrať Minecraft aj poctivo a tak sa začať hrať bez toho. No. Takže v začiatku drevo nasekané. No, preto. Trošku sa mi to laguje, tak mi to prepáčte. Keď sa mi načítajú dobré textúry, tak to pôjde OK. Počkajte ešte si smením texture pack. Na Let's Play je tento najlepší, pre mňa aspoň. Keď budeš mať 30 dreva, tak povedz. 30? Aha. To si zrobím snackerku aspoň jednu. To si zrobím tak. Alebo ešte jednu. Zo 4 budem blank, to si zrobil crafting table. A ty už si zrobil crafting table, hej? Hej. Mohol si povedať. Strome, ty si taký vysoký. V tomto let's play vám ukážeme, no čo vám ukážeme proste, ako hrajeme? No, začať ako s Minecraftom, no. My vám ukážeme, ako my hrajeme Minecraft. Takže vidíte, že sa nám vygenerovali dobré spawn, sme našli. No nie, my sme si ho nastavili, ale samo nás tu spawnlo. Ja som nastavil. Pretože sú tu vysoké stromy. Ja som tento spawn nastavil, tento seed. Tento seed som mal aj pri minulom let's play, čo som robil s kamošom, ale im sa nepodarilo. Presne tam sme mali domy. Koľko mám dreva už? Ja 19 zatiaľ. Tento strom je môj. Ja mám už 30. 32. Ešte zo pár stromov si naťažím. Pane Bože, čo sa mi to buglo? V Minecrafte je dobre z začiatku naťažiť veľa dreva, lebo potom to, keď si rýchlo nenaťažíte drevo, tak smola zožerú len zombíci, keď príde noc. Takže pre tých, čo to hrajú prvýkrát, chcel by som vysvetliť, že existuje viac druhov zombíkov. Sú pavúci, tí vás proste kušu, už preskakujú dosť vysoko, sú skoro všade a cez deň nezhoria. Tak ako skoro ostatní všetci zombíci. Zhoria. No ja som až to ešte nezažil, že by zhorel. No a potom je základný zombík, ten len chodí ako nejaký debilko a Nenadávaj. Bucha. No potom je creeper, ten vybuchne. Creeper vás chce objať a keď sa ku vám približí, tak urobí BUM. Vybuchne, ale keď ho zabijete bez toho, aby vybuchol, tak z neho dostanete strelný prach a z toho môžete zrobiť TNTčko. Ktoré tiež buchá. Takže on je také, proste pochoduje TNTčko. Potom je ešte skeleton. Tento vás bude strieľať cheatmi. Presne tak. A ešte som chcel dodať, že z pavúka získate
pavučinu, z ktorej zrobíte luk. Alebo aj iné Takže veci. ja som tu našiel jednu bambusovú trstinu, neviem jak ty, David. Ja si tu stavím dom. No a potom ešte je, že vraj, ale ešte som ho nevidel nikdy, skeleton na pavúkovi. Ja som ho videl, on sa volá Spider Jockey. To je, keď sa skeleton priblíži ku pavúkovi, tak na neho nasadne. Aha. A vidíte tu dvojitý zombík. Potom neskôr, keď si zrobíte port do pekla, tak... Nezabudol si na Endermana. Noví zombíci, napríklad Pigman. Hej, jasne, ale ďalej je tu Enderman. No, na toho som zabudol, on čoruje kocky ako nejaký Róm, viete. Bez úražky. Presne. A kto to ešte taký je? Gast. Ten je v pekle. No, ten taký, to myslíš toho lietajúceho? Aha, čo strieľa bomby. No a z neho by si mal dostať tie slime balné. Nie, to je slime. A ja veľmi nepoznám zombíkov, ale čo už. Trošku si tu poťažím Na cobblestone. Endermana dávajte bacha, keď sa na ňo pozeráte, hej, lebo on... keď Sa ku vám pozerajte, teleportuje a dostane- vás zabije. A niekedy sa portne za vás a začne vás biť, takže sa nečudujte, keď vás niečo bije zozadu. Ja si tu zatiaľ vyrobím drevené uhlie. Pôjdem si ešte trošku dreva nasekať. Mne stačí taký malý útulný domček, viete. Ja nie som veľmi extrémne náročný. Veď na začiatok vám stačí úplne maličký domček, v ktorom budete mať hlavne dvere a budete tam mať miesto na česty. Aj posteľ. No presne tak. Radíme na výšku 3 kocky, aby ste mohli doma aj skákať, viete. Ale nedávajte si sklo, lebo keď budete skákať, tak môžete to sklo rozbiť. Nemôžete. No v Minecrafte nie, no ale viete, musíte to brať ako realitu. Že pri skle sa neskáče. No ja si už rovno vyrobím kamenný meč. Crafting table, zrobíme si schody. Tak. A ja Súťaž pri mojom dome, akože. Áno. A ja som na ovečiek. Mám jednu voľnú. Prosím ťa, keď nájdeš 6 vln, prosím ťa zohňaj mne, hej? OK. Čuník! Čuníček! Ja tu nevidím ani tretiu ovcu, nie tu ešte šiestu. Ale čuníkov tu je veľa. Mám 2 maska a ovečka. No, Davida si nevšimajte, on niekedy má také pesničky, viete? Ako ja napríklad Creeper. No, takže tak nejak, to sme my dvaja. Básnik. Musíme nejak prečkať tú noc, nie? Lebo nemáme postele. Ja budem mať, ale neviem ako ty. Takže to nejak asi neprečkáme.
Uá, bije ma zombík. Keďže som už túto mapu hral, no tento seed, takže dobre viem, kde je tu železo. Oj! Ma chce zbiť. Čo je tam zombík? Uá! To je hajzel. David, pomoc, prosím, pomoc. Počkaj, ja si tu robím torče. Kde? Nemáme nič jesť, takže asi sme zomreli. Neviem ako ty, ale ja mám čo jesť. Ja som si pozabíjal čuníkov. No, my ich voláme čuníci, ale sú to, ako sa hovorí, prasata. Ktoré Prasátka, majú v tejto verzii 3D rypák. tu máš jedno. Meso. Do zombíka. O, díky. Ale čo mám zelené jedlo? Lebo toto bolo otrávené jedlo. A čo to inak znamená, keď mám zelené jedlo? Ale nič, mne sa to tiež stalo. Že vraj by si to nemalo pridávať HP, ale mi to pridáva furt. Ja si tu robím krásnu podlahu. No, veď viete, musí sa po niečom chodiť, nie? Ale nemám čestky. Počuj, máš nejakú tú sekerku nazvíš? No, hej no. Požičaj mi jednu. O drevenú. Dík. Drám. No takže keď vám niečo zo stromov vypadne, také malé stromíky, tak... To je sadenička. S ňou si zasadíte strom. Dajte si to niekde napríklad. No, musíte to dať na trávu, jasne, že nedáte strom na piesok, hej. To vám asi došlo. No ale keď máte napríklad kosť, zrobte si z nej kosťovú drť a potom to dajte s tým napravím na na tú sadeničku a ten strom hneď vyrastie. Je to ako keby hnojivo. No. A idem trošku pozabíjať tu niekoho, napríklad tam toho Endermana tam, alebo aj tohto tu creepera, ktorý samozrejme chce buchnúť. A ja som ho zabil. Veď ukážem, ako vyzerá gunpowder. Vidíte, tu je gunpowder. Nechce sa mi teraz prehadzovať do normálneho texture-packu. No, keby ste nevedeli niečo, ako sa craftuje, tak si dajte jedno z nich, si dajte www.minecraft.wiki.net/crafting. Tam máte všetky craftovania napísané. Tak. Ty už máš peč? No. To je cheater. Čo tu máš? Nečoruj nič. Neboj. Hej, nič tu nečorujem. Spravíme si posteľ. Máš len 2 vlny. 3. A na jednej posteli nemôžeme spať dvaja. Poď pozabíjať nejakých tých pavúkov. A zatvor mi dvere. Ja nemám meč, prosím ťa, chod sa zabíjať, ja mám málo HP aj. A nemám meč. Enderman? Patreš. A nečoruj stromy. Pavúk. A mám jeden stringing. Kačička.
Mám kurča. Si ho upečiem. Ďalšie. A creeper. Au. Zase ty. Počúvaj, nevieš, kde tu je ešte nejaké uhlie? Na tom Neviem. síde, keď ho tak poznáš. Ja som nebol v žiadnom bani po uhlie. Ja som si vyrobil drevené uhlie. Aha. To charcoal je drevené uhlie? Aha. To uhlie je normálne uhlie? Áno. Správne. A ktoré má väčšiu výhradnosť? Obidve sú rovnaké. Mám 4 stringy. No z toho zrobíš akurát tak jednu. No, To. ja si upečiem kurča, lebo mne dochádza papať. Zrob mi jednu vlnu z tých stringov, prosím ťa. Dobre, počkaj chvíľku, len si upečiem kurča. Chytaj! Máš ju pred domom. Počúvaj, dámy, aby som viac natáčal také let's play ako tie skyblockové. Mňa toto viac baví, by som povedal teda. Ale Skyblock je dobrý. Nezrobíme tento taký polhodinový nejaký ten diel, Neviem. aby sme nemuseli dve za sebou. Bože, creeper! Nie. Á, tu. Obľa sa buknúť pri mojom dome. Creeper! Au. Čo ti to nenachlo? Bol vo vode. Keď je TNTčko alebo creeper vo vode, nič nesničí. Aha, tak správne. Takže keď máte uhlie, je dobré si naťažiť piesok, aby ste si zrobili, viete čo? Myslím tým, Sklo. čo? Nič. A mesiačík zapadá. A slniečko vychádza. A ja si ešte trošku poťažím. Spravím vedľa tvojho domčeku baňu. Na cobblestone. Aj keby sme tam niečo... No a idem nejaký cobblestone naťažiť, lebo ja nemám cobblestone. By sa tu hodili ešte nejaké torče, nie? To potom. A dva zombíci, oni za chvíľu zhoria. David, keby si niečo pri mojej streche videl, že drevo, a to neťaž prosím ťa, lebo to je drevo z mojej strechy, hej. Viem, zistil som. Spravím si rovno takže dve na meče. začiatku síce budete ovce zabíjať na vlnu, ale keď budete mať v budúcnosti železo, tak si zrobte nožnice, prídete ku ovci, dáte na ňu myškou a dáte pravým. Áno, A ostriha vám ju niekedy z nej dostanete z jednej aj 4 vlny. správne. A ja viem, kde je takéto železo. A idem si ho vyťažiť. A ukážeme, čo to sú za nožnice. A prvé sa napapáme. Ide so mnou po železo. No, nemám kamenný krompáč. OK, tak nič. Idem sám. Sám určičky, sám. Nechaj mi tam nejaké, hej, lebo ja si ho za chvíľu zrobím. Prosím ťa. Hej.
Bum. Creeper. Creeper spravil bum. Kuča. Kuča, stoj. No, si myslím. Tak kde to je? A toto je. A ja si tu ďalšie železo. Au. Nechaj mi tam nejaké toto železo, počkaj, už mám to tak klombače. Ale veď jasné, tá jaskyňa je veľká. Kde si? V jaskyni? Kde je tá jaskyňa, mi povedz? To musíš nájsť. Ako ja, keď som to hral poprvé. Niekde za tvojim domom, za mojim domom? Za môjim. Hej, našiel som tekvicu. Hej, Z viem. tekvice si môžete zrobiť svetlo, keď máte torče. Zrobíte si vysvietenú tekvicu ako nás tohto. Veď mi to ukážeme potom. My všetko ukážeme, keď sa opýtate do komentárov. Teda ako nebude s diamantou. O tie zatiaľ nemáme. Presne. Ale aj s diamantom vám potom môžeme ukázať. No poď hore. Nie, tu je nejaká jaskyňa. A tu je nejaké drevo, hlina. Hej, tu som. Otoč sa. Tu som, halo. Tam dole je. Ja už idem domov z 26 kusov železa. Kde? Tu je dole? A zatiaľ si tu vyťažím aj uhlie. To neviem, jak tam dole sa dostanem. Podkopaj si cestu. Ako ja. Našiel si už to nejaké železo? Tak Hľadaj. zatiaľ nie, no. No, 1, 2, 4, alebo 3. Ok, už idem domov. Mám uhlie, železo. No, Enderman! Tak ho nechaj žiť. Aj on teba nechá žiť. Keď si sa nevšimne, samozrejme. Doriči! Čo je? Vieš, koľko tu je skeletonov v tej jaskyni? No vidíš. Portím ku tebe! Portovať tu nebudem ako v Skyblocku. Oh, Dexter. Všimol som si. A Spávalo ťa to do vody, nie? Nie. Nie? Tak to máš potom šťastie. Ja si idem upieť želiesko. Ja si idem naťažiť toto. Drevo, nejaké, aby som si zrobil toto, vieš čo myslím. A idem ti nájsť aj nejaké tie vlny. No hej, to hlavne nejaké nájdi, aby sme mohli spať. Počkajte, ešte si spravím no, nožnice. Cvak, cvak. Nožnice sa robia takto. Šup, šup,
želazo? Máte? Nožnice. V normálnom texture packu budú vyzerať ináč, ale sú na to isté. Ale vo všetkých texture packoch sa craftuje takisto, viete. No. Texture packom sa mení iba grafika, nič viac. Na nové veci sú tu módy. Áno. Pozrite si napríklad, alebo to radšej nebudeme, lebo chceme mať aj my nejakú sledovanosť. No proste. Nehovorte na mňa, že ja mám teplý hlad, lebo to už hovorím vo všetkých dieloch. Dobrá, už by si s tým aj mohol prestať. Proste mody, texture packy, skiny, projekty nájdete na stránke www.planet-minecraft.com. Keď tak vám to ešte tu napíšem. Planet-minecraft.com. Alebo tie skiny, aj nejaké tie texture packy, aj nejaké tie mody na minecraftforum.net. Aj tam. Nožnicami môžete strihať aj listie, že vám vypadne normálne že blok a môžete to potom pokladať. Vidíte? Ale to počasie zmizne, lebo musíte to pokladať ku kmeňu stromu. Alebo proste k neopracovanému drevu. Jak tak chodím, tak tu Ja som si raz na normálnej hre, viete čo som robil? S listami, obalil som si s tým celý dom. Super. No viete, veď musíte mať zateplenie na dome. No, nelaguj sa. Haló. My obidvaja máme legálny Minecraft, preto vidíte, že máme skiny na multiplayery, že si ich vidíme, no. Keď nemáte legálny Minecraft a máte skin, aj keď máte skin a máte legálny Minecraft, no len keď máte skin a máte legálny Minecraft, vidia vám ho ostatní na multiplayery. Alebo keď státe nick niekoho, kto má legálny Minecraft. A keď nemáte legálny Minecraft, tak... A naše nicky si nedávajte, lebo my to zistíme. Hej. Keď si Minecraft proste nekúpite, tak ste bastardi, že... No... Že kradnete hru. Poď sem. Tu máš čiernu voľnu. Vyrob si posteľ. Ja mám len bielu a čiernu. No. Jak mám zafarbiť na čiernu? Jak? To sa dá vyrobiť aj z toho. No dá. A už bude tma. A my sa ideme vyspinkať, že? Áno, ideme spinkať. Počkať. A žiadne chrápanie v noci. Jasné, tam vedľa. Áno, ja ťa aj tak počujem. Bez nastavia. No ľahni si. Veď nedá sa, ešte není noc. Počkaj, ešte sa ja nakopám. Pardon. Ležíš? Hej. OK. A... Dobré ráno. Krásne ráno. Ja si idem naťažiť nejaký kameň. Počkaj, nemáš 5 kuskov dreva? Už spracovaného? Zoberiem si wooden planky, OK? 5. OK.
Vyrobím si loďku a idem po tie tekvice tam. Ale musíme vám poradiť jednu vec. Dávajte bacha, lebo aj keď je deň a idete do nejakých jaskýň, kde je monster spawner, môžu tam byť zombíci. Aj hoci kde v tme sa spawnujú zombíci. Hoci kde? Kde je tma. Aj. Takže preto si radšej osvetľujte. A zombíci sa väčšinou spawnujú okolo 20 kociek od vás. No, tak nejak. Keď nie ste v dungeone. Hej, Kaj! No jasne. Ja prídem sem a už sa mi loďka rozbíja. Počkaj, to nie je Kaj. Kaj som videl tam. Ešte trošku piesku si tu poťažím. A to je stačilo. A pôjdem si vyrobiť sklo. Zabral si tú tekvicu, aby si im to ukázal? Si píš? Tak. Takže proste zoberiete si jednu torčúku, dáte sa pumpkin, nie, počkaj. Ako sa to robí? Či to musím? Čo, jak si dal na hlavu? Jak sa to dá brať na hlavu? Tak. Máme check right there. A takto si to sem položím. Super. Čakaj. Tortku si dám naspäť. To by malo odháňať prítery. Takže to by bolo pre dnešný diel všetko. Zatiaľ sa majte. Čau, čau.